Raz, dva, tři, čtyři. Ideme do výťahu. Do výťahu ideme do výťahu. Ideme na smrt. Dobrý deň. Na nápne. Kameru to. To je teraz na mikro. Sme vo výťahu. Taká by sa klaustrofobia. Čo ti šíbe? Ale toto veľa ľudí. Počkaj. Ja to umrem. Ja, luxusne som si jebol hlavu. Odfoďme sa. Ale to zdrasné. Ale to budú kúry. Ja si musím držať hlavu. Nevadí, odfoď to. A Luci drža ľudok. Sáčok pred Ne, seba. tu máš dierky tam, krycaj. Dierky. Tak ty Romo. Počkaj, tak napríklad. Bum. Si kreatívna. Natočíš to? Hej. Ideme vo výťahu. Zhasni svetlo, ja chcem tmu. Ja chcem tmu. Ne. Áno. Už No nie. ani nedajú signál, to je také ono. Uj, to Mohli bolo. zazvoniť. Jau. To by bolo po schode, či čo? Ideme! Pojď to nejak líp. Čo je? A to je dobré. Ale nie je to až také na meciti vôbec. Ideme vo výťahu. Zhasni to. Tebe sa také... Prečo nie sú dierky pod nami? Musíte ďalšiu reportáž. Ne, nevidíš. Nepoďme, kde sme? Sme vo výťahu. Veronika v každých podmienkach musí. Uj, opäť zle. To mŕte Takto halúza. tí baníci chodili? A my zalahovú. Tak jak vo vlaku. Rýchly tlak hore. No tak to trvá. A tebe hlavu tam otrieska hore. Au, moja hlava. Zima. A už spomalujeme, zatleskame. Tak rýchlo sme tu. Pre televíziu. GLN. Dominika Mihalová. Počkaj, ale to ešte ideme, takže nič. Počkaj, ešte chváťku musím dať. Svetlo sveta.